Ja, Laco Meličko, pozdravujem všetkých mechanikov z Gábora. No aj ty si od Gábora? Ty sa tiež? Dobrá, smetiak je bolo sem. A kto to vypal? Daj to do ruke. Čože? Daj pokoj! Nebe ja vážo Boha, čo mi robíte? Čože, áno? Čože? Čože bude robiť? Ani ma ešte nemá nič. Ja ti dám tenis. Čo je, cirkuse? Ale papriky to ti jebe, rajkeri furt. Ja budem po ne malúvať furt. Ty tam neješ? Nožom ho zabijem bodákom. Ty jebane. Kurva. Odjebem celý dom. Všetko predrbať. Jebať. Dajte im ten nohy. Ja švakram. Ja budeme meco hrať. Nedám nohu, ani nohu, ani nohu. Komu ani? Ale to je ruky. Až ma trasie. Hej, nebude jesť. Všetky taniere som prejebal.